tiež máme v pláne 7 cyklov ciest, respektíve niektoré už aj v realizácii, ale cykloželeznička, tento projekt bol pre nás najdôležitý. Veľmi ráda, že cykloželeznička bude žiť, že tá myšlienka sa naozaj podarila, pretože všetci vieme, že Stigord je obľúbené miesto nás Prešovčanov, že chcem týmto aj veľmi pekne poďakovať mesto Prešov, že po tých rokoch vzalo nad projektom záštitu, pretože obce, ktoré sú združené v Stigordskej spoločnosti, by si myslím, že kapacitne na takýto veľký projekt nestačil. Veľká ďaká, pani primátorke, že sa priložila ruku k dielu pani týmu a celému kolektívu, čo na tom pracovali. Ktorý začína vlastne od tohto bodu, od hlavnej cesty. Ideme v trase bývalej dopravnej železničky, pionierskej a vlastne lesnej železničky. Prechádzame na obcu Dulovové s Kokošovcem, prechádzame hlavnú cestu a končujeme pri objekte Malý Múk, čo je voda nádrž Sibor. Ubezpečiť, že stavbu zrealizujeme riadne podľa projektovej dokumentácie a požadovanej kvalite. Tak chceme uistiť investora, že zrealizujeme túto stavbu tak, že by ešte toho roku sme sa vedeli po nej naháňať na bicykloch.